Takže čaute, moje meno je Čaky a ja vás vítam pri dnešnom tutoriále. Dneska si vysvetlíme, ako sa skladá Rubiková kocka veľkosti 2x2, čiže rozpoloženie kociek o veľkosti iba o tom, že sú tam dve a nie 3, ako býva zvyčajne. A teraz sa teda naučíme, ako sa to skladá. Takže zvolíme si vlastne farbu, ako chceme skladať. Ja budem skladať čiernu. A skladá sa to tak, že si najprv doložíme, čo môžeme. Takže napríklad vidím, že tu na boku má čierno, tak iba otočím a doložím si ju. A teraz ďalšie dve už musím doložiť spôsobom, že sú dva spôsoby, ako to môžeme doložiť. Prvý vyzerá takto, že pôjdeme vlastne, keď chceme dať sem a máme ju tu a chceme ju dať sem, tak pôjdeme hore, teraz do boku, s týmto pôjdeme naspäť a aj s týmto naspäť. Už ju tam máme. A potom sa nám môže stať ešte to vlastne, že ak ju chceme dať teda, tak musíme spraviť buď ešte jedna možnosť, že pôjdeme túto zase tam, tak pôjdeme do boku, do boku, tu mám ďalšiu, to je iná už, zídeme si po ňu dole a vrátime to naspäť a takto tam máme tiež. A potom sa nám môže stať ešte to, že budeme mať dole, a ako to spravíme, keď je dole, tak si ju dáme presne opačne, že tu je, tak my si ju musíme dať na druhú stranu. Nie túto, aby bola pod ňou, ale za. No a keď to tam dáme, tak teraz vlastne urobíme iba to, že to urobíme raz, dva, že dvakrát otočíme, raz, dva, pôjdeme do boku, zase naspäť a už tuto iba doložíme spôsobom, aký ste si vybrali. Tak ak máme toto, tak ideme poskladať vrchné strany, ktorá máme tuto, tak väčšinou býva jedna urobená, ale ak nemáte jednu urobenú, tak začnete od ľubovoľnej strany. Ak by som mal napríklad túto urobenú, tak začnem robiť túto. Takže sem si dám hociakú proste, úplne hociakú stranu, že otočím, hore, naspäť a naspäť. A teraz vedľa čiernej mám zelenú. Tak idem tam, kde mám zelenú napravo a doložím to tým istým spôsobom, aj bola čierna hore. Takže pôjdem do boku, hore, naspäť a naspäť. A teraz už mám tieto farby a už ju iba doložím túto čiernu vlastne, hore obyčajným spôsobom, akým chcete, a máte vlastne poskladané vrchné strany. Teraz už robíte iba najjednoduchejšie, aké môžete robiť, a to opakujete stále jeden a ten istý krok, a to je, že od čiernej idete dole, do boku, hore, do boku, dole, a dvakrát otočíte a idete hore. Ak spravíte toto, tak vy musíte vlastne to robiť dokým nedostanete dole, aby ste mali jednu žltú. To dostaneme teraz. Hopla, ja už to mám teraz. A keď to máme, tak 1, 2, 3 žlté sú zase buď do tejto strany, alebo do tejto. Podľa toho, do ktorej strany to máte, do tejto robíte. Môžete jasne robiť aj do tejto strany, ako to ja teraz robím. Ale ja som, že to môžete robiť aj do druhej strany. A to je s touto ľavou. A to robíte presne opačne. No a teraz vlastne, keď mám tieto tri za sebou, tak začnem od tej prvej. Idem dole, do boku, hore, do boku. Vlastne ten istý krok. Hopla. A teraz mám celú žltú dole. A teraz väčšinou zase vznikne to, že už mám celú jednu urobenú. A ak mám celú jednu urobenú, tak robím vlastne z opačnej strany, ako mám urobenú. Ak nemám urobenú ani jednu farbu, tak nám vlastne vznikne to, že všade nám chýba jedna kocečka. Na každej strane nám chýba jedna kocečka. A vtedy začnem z ľubovoľnej strany. Ak máte celú jednu, tak si otočíte na druhú stranu a robíte vlastne ten istý krok, ako aj keby ste nemali tú celú, ale teraz to robíte z určitej strany. A idete hore, do boku, dole, naspäť, naspäť. A teraz ešte raz doprava, aby ste mohli vrátiť túto čiernu a naspäť. Keď máte toto, tak to urobíte z tej strany, ktorú ste mali celú, alebo z tej, z ktorej ste začínali. Čiže zase oproti strana. Tak spravíte to isté hore, do boku, dole, do boku, naspäť, naspäť, hore, naspäť. Ak máte toto, tak zase vám vzniklo 1 a 3 za sebou. Tak doložím raz, 2, 3, raz, 2, 3 a dám to hore a už iba dotočím. A poskladávam celú kocku. Je to veľmi jednoduché,
No a vlastne keďže nám chýbajú tie jedny, tak teraz keby sme spravili tento krok, tak nám vznikne, že máme jednu celú a vtedy robíme to isté, ale ešte raz. Takže ja si rozložím celú kocku a teraz vám ukážem, ako to má vyzerať, si na to nevyfailujem. Dobre, hoci ja si ju rozložím. Dobre, tak. A idem na to, takže doložím. Tak to by to malo vyzerať. No a dúfam, že vám toto videjko pomohlo. Ak vám pomohlo alebo sa vám páčilo, nezabudnite dať like. Ja budem určite rád. A toto je zatiaľ môj prvý tutoriál, tak napíšte do komentáru, že či som to vysvetlil dobre. Ak máte na mňa nejaké otázky, tak zase napíšte do komentáru. Ja sa s vami lúčim, toto bude z dnešného videjka asi všetko a čau.